Čaute, toto je moje prvé video. Ako vidíte, som tu v Blendery, mám tu model auta. A toto video bude, že ako tento model presun do Roblox Studio, takže exportovať ho, ako ho exportovať. Takže máme tu model auta pekný. A teraz, keď chceme bol v Roblox Studio, tak dám súbor, potom dám exportovať, dám FBX, vidíte, toto dám exportovať, dám FBX a dám si nejaký hociaký názov, ako sa ten model bude volať, takže ja dám napríklad moje autíčko SK, dobre? Takže máme tu na new folder, tak a dáme, že exportovať. Dobre? Už sa to exportovalo. Teraz mám tu Roblox Studio. Takže som tu už v Roblox Studio. A dám, že import 3D. Dobre? No a tu nás učili, čo moc si všimajte, to je moja hra iba. Dám new folder. Kúkajte tu na. No takže, áno, tu je moje autíčko SK. Toto akože vidíte, takže dám otvoriť. No už teraz sa mi tu bude generovať, tak, ale ešte tu sa bude tu písať, takže sa to načítava. Vidíte, tu je ten model, presne z toho Blenderu, presne to je ten model. A dáme, že import. Tak. No a teraz sa to moje autíčko SK presne tu už načítáva, takže ako už vidíte, hezky to je, kúkajte na to. Už to bude. No, dáme a kúkajte na to, takže sa nám to tu podarilo, máme tu pekné autíčko, ale nevyzerá to až tak úplne, ale ako vidíte, takto sa nám to podarilo, takže, ale ja by som chcel tu na toto tu na, čo to je, odstraniť, takže dám, že koule tam, toto. Takže kúkajte na toto auto, kúkajte. Toto je z Blenderu a som to tu na exportoval na Roblox Studio, takže. A teraz to ideme zmenšiť. Dáme to tak. A máme také maličké, takže dáme Anchor, aby som v hre videl to, ale tak. Takže kúkajte, tu je moje auto. Sice je veľmi veľké. Je to veľmi veľké, ale dá sa aj zmenšiť, takže toto už bolo, akože to je všetko. Takže nezabudnite dať like a odber.